Opäť zdravím všetkých v dnešnom druhom videu, ktoré natáčam v piatok popoludní. Takže sa poďme baviť o chladení, ktoré nás čaká koncom týždňa. Znie to takmer neuveriteľne, ale príde radikálna zmena. Čiže poďme si ju opísať tak polopatisticky, zjednodušene. Začníme synoptickou analýzou platnou k nedeli večera okolo 8 hodine lokálneho času, kde vidíme, že blokujúca anticyklóna sa pomaly poberá preč na východ a brázda od západu sa začína presadzovať postupne do západného Stredomoria. A keď si tú animáciu prejdeme o ďalších pár stôp ďalej, tak vidíme, že pondelok ráno o 8 sa ako keby druhotná cyklóna okolo Janovského zálivu začala prehlbovať až do tlakovej níže v 1005 hektopaskalov a vidíme, že sa približuje k našemu územiu z juhozápadu. Čiže táto na seba nabere vlhkosť zo Stredomoria a začne v pondelok ráno ovplyvňovať západnú časť Slovenska. Čiže víkend nás čaká ešte stabilný teplý, ako som vo včerajšom videu spomenul. A to stabilné teplo môžete vidieť v teplotných numerických hodnotách platných k nedeli popoludní, kedy vidíme, že na juhozápade teploty vystúpia ešte na hodnoty blížiacich sa k tropickým hodnotám, 29, 27, 28 stupňov. Že juhozápad bude mať podobné teploty v nedeľu, ako má aj teraz, takmer 30-ky. A keďže tá brázda začne zasahovať naše územie v pondelok ráno, prehráme si takú kratšiu animáciu a sledujte náš región, sledujte tú brázdu, ak sa priblíži a prehlbí v Stredomorí. A tým pádom na seba ona nabere konvekciu zo Stredomoria a začne ovplyvňovať postupne juhozápad Slovenska. Čiže toto ochladzovanie bude najprv graduálne a potom, keď dorazí v pondelok ráno zrážková činnosť, tak tie maximálne teploty radikálne klesnú. Keď si pozrieme na ten rozdiel. V nedeľu popoludní máme teploty na juhozápade 29 a keď sa pozrieme na pondelok popoludní, tak tie maximálne teploty sú len 16 stupňov. O 17. hodine večer sú tie teploty o 13 stupňov chladnejšie, ako sú v nedeľu. Čiže rozdiel nejakých 24-25 hodín a teploty nám klesnú z 29 na 16, čiže 13 stupňový radikálny pokles, ktorý pocítia naši kolegovia na západnom Slovensku prvotne. Čiže na stránke Weather Charts môžeme odsledovať aj tú zrážkovú aktivitu, takže sa pozrieme na nedeľu a nedeľu večer, ako pomaly tá druhotná brázda okolo Stredomoria v týchto farebných kontúrach naznačuje intenzitu zrážok, ktorá sa okolo Janovského záliva začne tvoriť a bude ona postupne sa presúvať na juhozápad ku nám. Čiže keď sa pozrieme na pondelok ráno, pondelok 12 hodín a už vidíme, že zasahuje výraznejšie konvektívne pásmo už juhozápad Slovenska. Čiže tu nastane ten rapidný prepad maximálnych teplot okolo pondelka obeda z nedeľných tropických hodnôt až na hodnoty, ktoré poklesnú na nejakých 16 stupňov Celzia v pondelok. Čiže pôjde to o dosť šokové ochladenie. Prehráme si animáciu ďalej a vidíme, že v pondelok večer už na celom západnom Slovensku je konvektívna aktivita, ktorá môže v sebe vyvolať aj nejaké ojedinelé búrkové jadra, ktoré budú postupovať z alpskej oblasti až na krajný juhozápad. Čiže tým pádom sa končí dlhodobé stabilné obdobie tou prehlbujúcou sa tlakovou nížou v Stredomorí. Ona je taká ako keby druhotná níž, ktorej iniciáciu a jej zrod spôsobí v podstate tá prvá níž, ktorá sa bude motkať okolo toho Biskárskeho zálivu. Tým pádom, že sa ten kontrast medzi teplým Jadránom a studenou vzduchovou hmotou od Severného mora, od severu Európy, oni sa stretnú a keď sa ten kontrast tak zvýrazní,
tak tam stále okolo toho Janovského zálivu sa zvykne tvoriť druhotná tlaková níž. To je tzv. Gulf of Genoa Low, čiže tlaková níž okolo Janovského zálivu. Čiže vidíme, že v pondelok ráno tá tlaková níž je stred, je takmer pod 1000 hektopaskalov, čiže ide o dosť výraznú brázdu, ktorá putuje z Janovského zálivu smerom na východ. Čiže ona už potom ovplyvní veľmi výraznými konvektívnymi zrážkami Alpskú oblasť a postupne aj našu, hlavne západnú časť Slovenska. Čiže ona sa prehlbí a bude nás zasahovať v pondelok. A ten zásah bude natoľko radikálny, že z tropických hodnôt v nedeľu popoludní sa tie hodnoty na juhozápade znížia na nejakých 16 stupňov. Čiže máme 13 stupňový pokles medzi nedeľou a pondelkom. Čiže tento radikálny škrt našich letných radovánok nastane počas pondelkového rána a s tým spojená zrážková aktivita. Momentálne vám ešte neviem povedať, že do akej miery tie zrážky spadnú na našom území, koľko milimetrov, či sa zmierni sucho, či to bude v podstate len tá prvotná synoptická zmena, ktorá potom vyvolá ďalšie dni, ďalšie cyklogenézy zo západu a natrvalo nás dostane do premenlivejšieho razu počasia. Keďže ako som vám vravel, myslím si, že ako som písal v predošlých videách, tak moje analógy jesene a hlavne septembra dlhodobo, ale tie roky, ktoré som vybral, ktoré sú atmosféricky podobné u nás v septembri, vyjadrovali skôr hĺbšie tlakové níže okolo nášho regiónu. Čiže keď sa chceme podobať tým analógom, ktoré myslím, že by mohli byť aplikovateľné, tak už podstupne v septembri by sa u nás mala presadiť premenlivosť, zrážky, tlakové níže a mali by sme dať v podstate natrvalo s Bohom týmto anticyklonálnym takmer prúdeniam podobným, stabilným, ktoré by sme mohli možno sledovať aj počas bobieho leta, niekedy v októbri napríklad, ale myslím si, že teraz v septembri nabehneme na taký vlak premenlivosti. Maximálne teploty už budú mať problémy, aby sa dostali do vysokých hodnôt, vysoko nadpriemerných hodnôt. Čiže týmto videom som vám chcel ukázať tú radikálnu zmenu, ktorú spôsobí brázda nízkeho tlaku vzduchu, ktorá na nás zaútočí od Janovského zálivu a bude postupne putovať na východ. A naše územie a hlavne západ zasiahne v denných hodinách v pondelok a vyjadrí sa tým, že maximálne teploty klesnú až na nejaké hodnoty 16 stupňov. V tomto smere, čím ďalej pôjdeme na východ, tak tým budú tie teploty ešte vyššie. Čiže Lučenec 21, Rimavská 22, Rožňava 22, 21. Na východe ten citeľný rozdiel príde až v pondelok večer, ale na juhozápade bude ten radikálny rozdiel veľmi skorý už v pondelok ráno, čiže tropické radovánky sa nám ukončia koncom víkendu. Čiže toto video je obsah tohto videa hlavne vám naznačuje tú zmenu, ktorá nastane vďaka brázdeniu sa v Stredomorí. Prvotná tlaková níž okolo Biskajského zálivu Británie, ona stočí vetry vo Francúzsku a v Alpách na severozápadný smer, chladnejší, vlhší. Tam sa stretne s teplým stredomorským vzduchom a vyvolá druhotnú cyklogenézu okolo Janovského zálivu. A tá druhotná cyklogenéza, tak jej životnosť by mala byť dostačujúca na to, aby nás ovplyvňovala potom na najbližšie dní. Čiže vieme, že prídu nejaké zrážky a dynamika. Neviem vám povedať, koľko milimetrov spadne, ako sa to vyjadrí, čo sa týka zmiernenia sucha, ale ako vidíme, otvorí nám to dvere k väčšej dynamike a k väčšej premenlivosti počasia, keďže už vidíme, že tá anticyklóna je ďaleko preč, nevidíme tam na blízku žiadne takéto mohutné červené anticyklóny, ako vidíte túto Azorskú výš. Čiže náš región vstúpi do premenlivej fázy počasia a tá by nemusela byť len taká krátka, ako boli tie letné premenlivé párňové udalosti. Čiže zase prešli sme takmer 10 minút na tomto videu, takže
Takže už vás nebudem nudiť viacej a toto druhé video ohľadom ochladenia a zrážok a synoptické situácie týmto končím a majte krásny víkend. Čaute a nezabudnite odoberať kanál, zdieľať, komentovať príspevky a dať mi nejakú pozitívnu alebo aj negatívnu spätnú väzbu a či sa vám tie videá páčia a či by sme mohli tie videá ešte pokračovať v budúcnosti alebo či tie videá môžeme robiť na inú tému. Ale toto video je dôležité vedieť, lebo príde zásadná zmena a tú zásadnú zmenu treba vedieť aj nejak opísať, aby ste vedeli, že čo sa bude diať. Ja viem, že vám to isté opíšu aj v správach na počasí, Markíze, Joj, RTVS, ale tak a ja som tu na to, aby som vám vysvetlil tieto veci, takže majte sa, čaute.